Jaj sa ku tebe hladkať? Tvoj dotyk byť veľmi príjemný na moja hlava? Čuješ, Maťku, venujte svojemu obľúbenému pčikovi, dobre? Kúkaj, tu tak šednem a teraz plné sústredzenie iba na mne. Ju sebe nevšímaj. Presne tamto mám rada. Halo, keho zaše hladkáš? Som si vyšvetľovala stratégiu. Daj to tu paprču na môj hrudník. Lucy, ideš dolu z posteli. Maťu, pošli ju het, bo nám púšťa chlupy na prestíranie. Teraz mi daj jazyčkovú, som nastavená. Poď bližšie, pera na peru. Cítim się byť ohrdnutá fena žena. A ju tak krásne oblápiš. Olele, plažím się tu vyzývavo rovno pred jej hlavu. Čakám na objatio. Lucy, ty šviňo jedna, vypadni z mojej posteli, jem tebe hladka. Prepač, Maťku, môj zlatý, som še nechala u nej za kus rozčuliela. Teraz mi odpúšť a me kus pohľadkaj, dobre? Tu máš labku. Coši hluchý, tu máš laby a me hladkaj poradne. Intenzívne po smere šersti. Táto není možný, ak še na ňu kúkaš. Co, ja som priesvitná? Poprosím jednu dlaň na moje telo. Konečne tá malá harpia zmiznúť od nás? Jede, pampinka. Poprosila tatinka. Hladkaj požádne. Bo ti rukávy chladne. No tá paradzina, ešte Maťku nám tu trebalo. Teraz še mi ujde 0,0,0 pozornosti. Dobre, že si ju skopla, Lucy. Máš jednu bezvýznamnú pochválu. Maťku, ja znam, že nás ľubíš obidva, ale mne kus vecej, ne? Dobre, už môžeme ísť. Ale ja še preplážim až do kuchni kúpiš kotkom. Tra la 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 la.